Ha! Čo to kurva? Čo kurva? Jo, Narky, wow, dík za 800 lásky, ujar, Escalades Love, čo to? Dík, starý, dík. OK, čo mám spraviť, chat? Nehovorím, že za mnou. Ty suka. Okay. Hello? Your pizza's here. Čo to kurva bolo? Čo to kurva? Kde ten žebrák vyjebaný? Tu niekde bude ty ten žebrák? To piče skurvené, pozrite si to aj tá kurva vyjebaná na stolom. Jo, celé plné... Ha! Už to nehrám. Už ďalšie nejdem. Mám píči sa vysora, čo to nebudem hrať. Toto je píčovinak mravky. Toto nehrám. Toto nejdem hrať. Jebe ti na hlavu, ja si odobím hrdlo úplne, nie? Mám to v píči, chlapci. Viem, že vám to je smiešné a tak, ale vy nemáte tie sluchatka. Nepočujete to, jak to počujem, ja mám to v píči. Už som to vypol, bohužiaľ. Že podral som ten rýb. Fúha. Že nebuď postratý, hej, no. Na to píči. Ty koko, že mi skoro odjebalo srdce, je vidí na hlavu. Že máme tu 40 ľudí, minimálne 40 ľudí teraz zomrelo pri streame, chápeš? Že mám sluchátka. A nejdem na CSko dneska vôbec, vôbec. Čo tu ešte máme? Už nič. Už máme všetky hry. Myslím, že to bude najdlhšie. A aj ten PewDiePie myslím, že bude najdlhšie, len bohužiaľ. Čo ti jebe? Tak je to tu ľudia, konec. Čo to kurva malo byť? Chat. To Člomanský by bol na teba hrdý, že hej? Tak toto hrá na Oculus Rift? Hej, no to by bolo halus. A čo, možno keby to, vieš, možno keby tam dáš, dajme tomu, ja neviem, 5, 6, 10 krát by to išiel, tak by si vedel tie ich pohyby a zvuky, že by to nenastrašilo, ale čo si kokot. Restová plachenica bola unesená. Čo to kurva, to si mi vydrž? Restová plachenica bola unesená somalskými pirátmi. Vodca únoscov, Jack z plebov, zajal posádku subov, vrátane prvého dôsledníka Vexa, lodného reportéra Žulíka, palubného speváka Reddyho, upratovačky Pepsany a kuchára Metha. Ak ich chcete ešte vidieť živých, otvrdite skurvené titánové vráta. Čo ti jeme? To tak môže niekto. Ja nechávam, že musím mať v hlave, aby si hento vymyslel, kávo, takú píčovinu.
Že som pleb pre zažení suba. Čo to je za skurvený shit? Nie, tak to spravíme. Pustím pesničku a uvidíme, čo ďalej. Dobre? Viem, ako máme ešte hodinu, ja? Až za hodinu chcem vypnúť stream, ok? Takže máme ešte hodinu. Ak nájdem niečo, že by sme išli hrať na hodinu, tak ma to mám piči a vypneme to už teraz. Jep, taký je život, ľudia, taký je život, bohužiaľ. Alebo môžeme ísť easy. 2 rány môžeme dať easy. To by možno zrovna vyšlo aj.